Ja už v poslednú dobu, čo sa týka týchto reklám, tak ja nereklamujem niečo, čo nepoznám, alebo s čím nie som spokojná. Kedy si to bola masovka, dosť veľká, jasné, že kedy som si pýtala 100 euro za fotku. Ja už som proste už tak nastavená, už to môžem dovoliť, čo sa týka toho Instagramu, že ja si vyberám, komu urobím reklamu, na čo urobím reklamu, či to je produkt, s ktorým sa ja stotožňujem, lebo nebudem robiť reklamu na niečo, čo je blbosť a ľudia mi to neuveria, hej? Ale normálne išla by som hneď niekde preč. Na slniečko, niekam sa vyhrievať. Áno, ja dneska ešte mám svotiť a tváriť sa. Peklo, nechcem vyzerať, jak... Na Transku. Úplnú.